Takže čaute všetci, zdraví vás Leno a Ristobu nového videjka z hry Plants vs. Zombies. Dnes tu máme druhú časť a pokúsíme sa dostať na nočné levely. Takže poďme teda na túto druhú časť, na šiestý deň a začíname. Takže máme tu ďalšiu rastlinku, snehový píšuter. Strieľa mrazené hrášky a tým damageuje a spomaľuje zombíkov. Poďme teda na 7. level. Final wave. No, takže máme Champra. Champr dokáže zožrať celého zombíka, ale trvá mu dlhší čas, kým ho celého rozžuje. WTF, si tu robí reklamu na The Sims. Máme nejaký achievement. Tuto máme achievementy. A tuto ľudia je aj takýto secret, že keď budete úplne dole pod touto tú zemou, tak sa dostanete do Číny! Tak poďme na level 8. No teraz si už vybereme rastlinky. Bereme hento, toto. Toto bereme. Toto. A toto. Poďme na to. Máme novú rastlinu. You got a new plant. Ja viem. Repeater strieľa dva hrášky naraz. Poďme na level 9. Takže, bereme toto. Aj, čo to je, máme nejaký dopis? Ahoj. Pripravujeme sa na to, aby sme na teba všetci zaútočili na tvoj dom.
Spozdravom zombíci. Zombíci na nás sú zaútočiť. Musíme sa pripraviť. Poďme teraz na vojnu proti zombíkom. Tu sú, vidíte, koľko ich prišlo? Chcú ma zničiť, ale to im nikdy nevyjde. Cipána. Bum. Sračky. Čo si myslíte, že ste lepší než ja, alebo čo? Tu teda nie ste. Poď na mňa, čo sa bojíš, ty sračka, s kúželom na hlave. Skáp! Moje obetné jednotky vás ničia. Bum! No čo? Sračka. Vidíte, ako ich bránim? Sračky jedné. Podľa mňa! Bum! Podľa mňa! Už to ide. Bomba! Yes! Máme to! Vyhral som to! Ste nulí zombíci! Ste nulí! A dostali sme nejaký hríb do polievky alebo čo? Za nula slniečok, to je klacné. Pufšrom! Strieľa sliny na krátku vzdialenosť. Super! Takže ľudia, ako som vám vstúpil, v tomto videu sme sa dostali na nočné levely. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite zanechať like na toto video, poprípade zanechať odber, a pokiaľ by ste chceli novú epizódu, tak to kľudne dajte vedieť aj do komentárov. Ďakujem za pozeranie, no a vidíme sa u ďalšej epizódy, tak čus!